krásna analýza spoločná. Výborné, výborné. Naozaj. Cristo Redentor. Áno, aj v Brazílii. Bravo, výborne. Portugalčina je naozaj jazyk, ktorý používa 260 miliónov ľudí na svete. Plus mínus. Plus jedna Slovenka profesionálne, alebo teda viac, volá sa Lenka Seitlerová. Spomínam práve vás, lebo vás máme tu v inkognite. Portugalčina je čvachtavý jazyk. Nemyslím si, že čvachtavý. Povedzte nám niečo po portugalsky, aby sme to my posúdili. Čokoľvek. Čokoľvek, tak ono, typické je skôr to š v Portugalsku a preto by som vám povedala, že už sme už sapátu zistali, už sú žuž. A povedali ste čo? Že moje topánky sú špinavé. Elenka, prosím vás pekne, povedzte nám, ako sa vyslovuje r na začiatku slova v portugalčine? Ide to do toho ch. A viac ho nie, keď sa povedal, že idem rovno. A potom toto bude nejaké záľudné slovo. Povedzte, že idete rovno. Vo direitu. Dobre. Čo, zle to povedala smu? Ja viem, povedala asi iné slovo. Miesto r je h, hej, napríklad môj kamarát Hasťo. Aha, tak chcel to aplikovať v slovenčine. Alebo Hudko. Ono to je práve, že skôr do takého ch a najväčší problém je, keď portugalské meno veľmi často je Rui, ale v tej portugalskej výslovnosti, keď sa predstavujú, tak je to také... Je to zvláštne. Zvláštne niekde. Môže byť ch... Hej. Elenka. To ste povedali mi. A čo si predstavujete? A povedať, že aj nevadí, vieš čo, ja takých poznám. Tak máte krásnu prácu. Koľko vás je na Slovensku tlmočníkov? A je nás viac, ale kolegyne viaceré, ktoré vyštudovali tiež prekladateľstvo a tlmočníctvo, robia treba z viacej prekladov jednu knihu za druhou, teraz vydávajú a to obdivujem, lebo to si vyžaduje naozaj seba disciplínu sedieť za tým počítačom a od rána do večera ťukať. Elenka, povedzte nejaké zábavné brazílske slovo, alebo teda portugalské slovo. Inkognito. Nie, niečo, čo znie ako zábavne, ako rúj. Minimálne nám povedzte teda, že ak nenájdete takéto slovičko, ale boli nie, by sme rádi, zábavných. Keby zaznelo, že zábavné. Keby ste to tak sama odhlásili, toto kolo, ale v portugalčine. Ale si vymyšľajte aj tak nikto. Môžu brigádu. Gostei muito de ficar aqui na presença destes homens simpáticos e espero que ainda vamos se encontrar um dia. To znie skoro ako španielčina. Ficar aqui, to sa mi tam páči, to bolo čo? Že som tu s vami bola. Ficar aqui, to si zapamätám, to je krásne. Mm-hmm. Môžu brigádu. A ja ďakujem. Elenka Seitlerová, náš druhý host, tlmočníčka z portugalčiny.